Tak a máme tu ďalšieho fešáka, ktorý je dlhý jak týždeň pred výplatou a chystáme sa s ním na ďalšie kolo nášho horúceho kresla. Vieš, čo máš robiť, alebo nemáš robiť? Áno, nie, no hej, zakázané. Pobil si sa už niekedy s niekým na futbale? Nepobil som sa nikdy s niekým na futbale, ja vždycky len dojdem a slušne pozerám ako správny športovec. Chystáš sa ísť voliť? Chystám sa ísť určite voliť a dúfam, že aj vy sa chystáte ísť voliť. Vieš, koľko poslancov máme v parlamente? Okolo 50, alebo tak nejak dúfam, možno aj viac. Koľko meriaš? Meriam 190 cm. Minus 47 a máš počet poslancov, inak si na grejpe? Som na grejpe, áno, som na grejpe a nerob mi tu takéto chy. Je volebný lístok neplatný, keď je počmáraný? Podľa mňa je neplatný, keď je počmáraný. Máme ministerstvo investigatívy. Také ministerstvo neviem, či máme, ale v dnešnom svete je všetko možné, takže nie.